Leto už pomaly, ale isto prichádza do hlavného mesta. Jeho predzvesťou je spustenie mestských fontán. S teplým počasím pribúda aj cyklistov. Tí sa tešia z nového cyklostojana na Mýtnej ulici. Ani pri týchto udalostiach nechýbala televízia Bratislava. V metre dnes budeme hovoriť aj o tom, že lávku pre peších a cyklistov na Starom moste už čoskoro sprístupnia a pozveme vás na koncert Jirguša Oravca a Katky Korček. Vítajte! Fontány v centre mesta po zimnej prestávke opäť ožili. Letnú sezónu odštartovala radnica spustením Rolandovej fontány na hlavnom námestí. V Bratislave sa ich dokopy nachádza okolo 140. Okrem mesta patria fontány aj mestským častiam, hotelom, nákupným centrám či iným vlastníkom. Fontány vždy boli pýchou miest. Stretávajú sa pri nich zamilované páry a niektoré fontány dokážu plniť aj túžby. Tak si skúste teraz niečo zaželať. Chcej si, co chceš, za tým, nebo vieš, za tou smutný ráj, suchý den. Letné fontány sú jednoznačne predzvesťou leta. My sme si dnes pre Bratislavčanov, ale aj návštevníkov, turistov pripravili také milé prekvapenie, že sme spustili alebo začíname spúšťať fontány. Ako prvá bola spustená fontána na hlavnom námestí, teraz bude spustená fontána na Hviezdoslavovom námestí a postupne ďalších 5 fontán. Do konca apríla, respektíve začiatku mája, spustíme až 36 fontán z celkového počtu 41. Žiaľ, 5 je dlhodobo nefunkčných, takže v lete bude v Bratislave 36 fontán. Pre vás, ktorá tá fontána je taká najobľúbenejšia? Jednoznačne je tá na hlavnom námestí. Pre mňa je určite najkrajšia, mám ju najbližšie a veľmi rada cez leto si tu prídem posedieť a skutočne zrelaxovať, lebo je to taký vhodný, je to vhodný prvok do centra mesta, ktorý dokáže v lete príjemne ochladiť, poskytnúť takéto bezpečie a načerpať tam energiu. Ono je to asi aj najviac najfotografovanejšie miesto, tieto fontány mimo hradu primaciálneho, lebo no aj teraz môžeme vidieť turisti, no tie spúšte len a len cvakajú. Určite áno, hlavné námestie, na hlavnom námestí vždy vysoká frekvencia turistov, rovnako tak aj napríklad na Hviezdoslavom námestí, to znamená, že určite hlavné námestie alebo fontána na hlavnom námestí a Ganymedova fontána na Hviezdoslavom námestí sú také najviac fotografované a najrozšírenejšie alebo najznámejšie aj v zahraničí. A keďže už tie fontánky nás osviežujú, Bratislavčanov a turistov, pani hovorkyňa, leto bude horúce? Leto bude asi horúce, čiže práve z toho dôvodu máme v meste nainštalovaných aj 11 pitných fontán, ktoré budú spustené taktiež postupne od dnes. A v týchto pitných fontánach je samozrejme pitná voda, ktorú si môže ktokoľvek, kto bude mať záujem, bude smedný, ktorý sa z nich môže napiť. A keď vám aj teraz fontána nesplnila vaše želanie, naozaj to nevadí. Skúste to opäť a hlavne si vychutnajte ten pocit osvieženia, ktorý nám fontány ponúkajú. Miro Mihalík, Televízia Bratislava. Lávka pre peších a cyklistov na Starom moste v Bratislave by mohla byť v polovici mája sprístupnená. Hlavné mesto už získalo 3 kolaudačné rozhodnutia na objekty pre peších. Hovorkyňa primátora Bratislavy Ivana Skokanová potvrdila, že plynie 30-dňová zákonná lehota a ak sa nik neodvolá, lávka by mohla byť o mesiac sprístupnená pre peších a cyklistov. Kolaudačné konanie na električkovú trať cez Starý most naďalej pokračuje. Podľa odhadov predsedu Bratislavského samosprávneho kraja Pavla Freša by mohla byť v prevádzke v polovici júna. Ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoja vidieka nariadilo okamžité zastavenie výrubu stromov na ostrove Sihoď. Ide o významný, strategický a najstarší vodárenský a vodohospodársky zdroj.
Na jeho území by Lesy Slovenskej republiky chceli podľa plánov na roky 2016 až 2025 vyrúbať až 50% stromov. Spoločné riešenie bude rezort pôdohospodárstva hľadať spolu s Bratislavskou vodárenskou spoločnosťou a hlavným mestom. O možných variantoch a konkrétnom riešení je podľa ministerky zatiaľ predčasné hovoriť. Potvrdila, že sa čoskoro začne pracovať na analýze vzniknutej situácie, na ktorej by sa mali podieľať nielen Lesy Slovenskej republiky, ale aj všetky kompetentné inštitúcie. Dopravnému podniku Bratislava už dodali všetkých 30 obojsmerných a 30 jednosmerných nových električiek. Ich nákup cez operačný program Doprava je tak dokončený. V uliciach hlavného mesta jazdí momentálne 56 nových vozidiel, a to 30 obojsmerných a 26 jednosmerných. Zvyšné 4 čakajú na vybavenie potrebnej dokumentácie a potom sa ihneď zaradia do premávky. Stane sa tak najneskôr do konca apríla, priblížila Wolfová. Príchodom 60. novej električky sa znížil prevádzkový vek vozidiel z 23 na 12 rokov. Vozidlový park dopravného podniku Bratislava sa zmodernizoval aj vďaka novým 120 trolejbusom a 100 autobusom. Do víkendu je síce ešte ďaleko, máme však pre vás tip na príjemný program pre celú rodinu. Od 22. do 24. apríla sa budú konať otvorené dni samosprávy Bratislava pre všetkých. Celomestské podujatie ponúkne tak, ako každý rok, množstvo nevšedných zážitkov pre všetky generácie. Mesto si slávnostne pripomenie pridelenie mestských práv a historické obdobie, ktoré sa v minulosti spájalo s oslavami a neformálnymi stretnutiami zástupcov radnice s obyvateľmi kráľovského mesta. Voľne prístupné budú napríklad Múzeum mesta Bratislavy, Galéria mesta Bratislavy, Zoologická záhrada, Mestská knižnica či Mestské divadlo Pavla Orsága Hviezdoslava. Holandsko je malá krajina nabitá nevšednosťami. Od veterných mlynov cez tulipány, syry, dreváky až po bicykle. Vedeli ste, že táto krajina má väčší počet bicyklov, ako je počet obyvateľov? Mali by sme sa nimi inšpirovať, čo poviete? Odhalenie nového cyklostojana v centre mesta je ďalším krokom k lepšej cyklodoprave v meste. V Bratislave sa diskutovalo o cyklistickej doprave. Cieľom podujatia Let's Go Cycling, ktorý organizuje veľvyslanectvo Holandského kráľovstva spolu s Národným cyklokoordinátorom a občianskym združením Cyklokoalícia, bolo upozorniť na súčasný stav cyklistickej dopravy v rámci celej Európskej únie. Naše mesto bohužiaľ zaspalo v tomto, tak ako v mnohých iných veciach, je úplne zanedbané a musíme veľmi veľa doháňať. Ale doháňame to, lebo je to aj moja priorita. Robíme to s láskou k mestu, robíme to v spolupráci s komunitami, cyklokuchyňou, cyklokoalíciou, s ktorými rozmýšľame o ďalších cyklotrasách. Už tento rok sme nové spravili na Dunajskej, Banskobystrická, Jelačičová, Alstrová. Čiže hýbe sa to, len musíme doháňať zanedbané, ale robíme to, pretože cyklodoprava jednoducho patrí do mesta. Naše mesto je na rovine, má ideálne podmienky pre cyklodopravu, a nielen v tom zmysle športu, ale aj normálneho spôsobu dopravy, mobility, lebo je to ekologická a predovšetkým slobodná doprava, nie ste závislí od ničoho. Podujatie odštartovalo zasadnutím predstaviteľov Ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky, Bratislavského samosprávneho kraja a prezídia Policajného zboru Slovenskej republiky. Okrem iného sa diskutovalo aj o problematike bezpečnej cyklistickej infraštruktúry. Som veľmi rád, že podarilo sa nám dostať do vládneho programu práve jednu komplexnú takú myšlienku o podpore cyklistických chodníkov, či už turistických, alebo iných, ale v tom smere, aby ministerstvo malo finančné prostriedky minimálne na prípravu projektov. A myslím si, že je toto forma, veľmi dobrá forma k otuženiu, ako bývalý športovec, robím to, mám to rád a to ľudí určite bude motivovať. Takže treba spraviť tieto prvé kroky a ja mám dvere vždy otvorené k týmto veciam. V duchu posolstva bicyklovanie je pre všetkých a preto nasadnime na bicykle odštartovala hromadná cyklojazda od holandského veľvyslanectva cez centrum Bratislavy až k budove Slovenského rozhlasu. Tam primátor Bratislavy slávnostne odhalil špeciálny oranžový cyklostojan, ktorý hlavnému mestu darovalo práve holandské veľvyslanectvo. Ďakujeme veľmi pekne menom Bratislavy, že sme dostali takýto krásny cyklostojan, aj pripomenutie ešte, ako dôležité je myslieť na tie správne spôsoby
mobility. Ja dúfam, že ho bude využívať čo najväčší počet ľudí. Je to zdravý spôsob prepravy, je to ekologický spôsob prepravy a predovšetkým slobodný. A komunita, ktorá okolo cyklodopravy vzniká a sa formuje, sú slobodní ľudia. Je to dôležitá súčasť každej demokratickej spoločnosti a majú zo strany nášho mesta absolútne plnú podporu. Samotní cyklisti sú s vývojom situácie za posledné roky nie veľmi spokojní. Ak sa chcú dostať so svojimi dopravnými prostriedkami priamo cez mesto, častokrát tomu potrebujú poriadnu dávku trpezlivosti. Tu voči cyklistom nemajú ani vodiči aut. Tak Bratislava ešte má čo dobiehať za okolitými štátmi, ale poslednú dobu sa to začína trošku lepšie, tak dúfam, že v tom trende Bratislava vydržiť aj naďalej. Je to dosť mizerné, keď mám pravdu povedať, lebo jazdím každý deň z Biskupíc a to je v podstate, ak nejazdím po ceste, tak nie je veľká šanca sa odtiaľ dostať, alebo teda nejakými takými pseudo kúsočkami cyklotras. Nie je to veľmi dobrý priestor. Mohlo by sa tu kopec veci zlepšiť. Mesto dokončilo generál dopravy, dokument, ktorý hovorí, ako sa má rozvíjať mobilita a cyklodoprava je priorita. To znamená peši, cyklodoprava, mestská hromadná doprava a až potom auta. Problém nie je len v nedostatku cyklotrás, ale aj istá nevôľa či agresia vodičov aut. Väčšina je ohľaduplných, uvoľní tomu cyklistovi ten meter, meter a pol, ale sú aj takí, ktorí fakt, že skoro oskrú riadidla. Treba dávať pozor na seba. No aj vodiči sú niekedy takí bezohľadní a chýba tam ten priestor pre toho cyklistu. Zábery z podujatí, ktoré sa uskutočnili v hlavných mestách všetkých členských štátov Európskej únie, sa budú premietať na obrazovkách počas neformálneho zasadnutia ministrov dopravy a životného prostredia v Amsterdame. Pre televíziu Bratislava Pavol Boldiš. Zaujímavé hudobné spojenie budete môcť vidieť a najmä počuť už vo štvrtok 21. apríla v kultúrnych zariadeniach Petržalky na dvojkoncerte Jerguša Oravca a Katky Korček. No a pozve vás práve jeden z aktérov, Jerguš Oravec. Vitaj, ahoj. Ahoj, ahoj. Ďakujem pekne. Tak nadviažem na naše posledné stretnutie u nás v štúdiu televízie Bratislava. Myslím, že to bolo približne pred rokom, keď si predstavil svoj najnovší album Aries. Ako sa mu darí a ako sa darí tebe? No tak, pohode. Tak Aries bola vlastne taká limitka, to bolo vlastne iba EPčko, aby som sa nejako odrazil k tomu, že čo môžem robiť ďalej. A teraz vlastne dokončujem teda druhý album, ktorý sa bude volať Na ramenách otcov. A chcem ho vydať asi iba na vinily už, čiže sa s tým teda tak trošku zabávam. No, predtým som sa venoval trošku tomu druhému projektu, čo mám s priateľkou, ten The Universe. A to je také viacej rock'n'rollové, takže tam si viacej tak môžem uleteť proste v iných veciach. Ako napríklad na svojich, lebo svoje si tak rád upratujem a ona to má rada také proste, že surové a tak, čiže neupratané. Je to také, hej. Aké pesničky budú na tom novom albume v porovnaní s albumom Aries? Tak ja som ich robil viacej koncepčne, čo znamená, že sú také viacej pre mňa aspoň, že sa viacej rozplývajú ako plocha, že nie sú také rozkuskované, ako boli na Aries, lebo na Aries to bolo o tom, že proste baran hlavou proti múru, hej, že proste barčo, rôzne žánre, rôzne proste vplyvy. A tu je to viacej také, že pokope, aj sme to vlastne nahrávali, že spolu všetci a na, vlastne na dva, na tri sešny, čiže je to také, že to je naozaj, že spolu. A ten žáner? No tak to je taký ten môj, no. Kto vie, tak vie. No, ja to nemám to nejako pomenované, čo to je. Možno je to nejaký folk, pop, blues, rock, psychedelic, neviem. Niečo také. No. A pokon tvoji fanúšikovia sa o tom budú môcť presvedčiť práve v Petržalke na koncerte, na ktorý práve pozývame. Ty si spolupracoval aj s Richardom Millerom, robil si mu exkluzívne predskokaná na jeho turné. To bola určite veľmi zaujímavá skúsenosť pre teba. Super. Aký je Richard? Richard je super, Richard je skvelý. A my sme si akože, on vlastne prišiel na môj koncert, v podstate na krst som ho pozval cez iných ľudí, ale proste dostalo sa to k nemu. A jemu sa to veľmi, veľmi páčilo asi, tak zrazu napísal SMS-ku za dva dní, že wow, a je to čo, Richard Miller, to je super. A tak som s ním hrával, no, to bolo také, to bolo veľmi super. A spolupracujete
spolupracuješ aj s ďalším významným menom v slovenskej hudbe, s Katkou Korček. Ako ste sa dali dokopy, kde ste sa stretli? No, to bolo cez môjho prvého manažera, to bolo tesne po tej súťaži. A on ju raz dotiahol, že... No dotiahol, proste povedal mi, že hej, že toto je Katka, že toto je proste Katka Korček. A je, že jasné, že však poznám, tak jasné. A ona spievala so mnou na úplne prvom koncerte, čo som mal v pianoklube solovom v Trenčine a spievala vlastne so mnou ako host vokály v nejakých pesničkách a tak. A potom ja som sa presťahol do Bratislavy a samozrejme som tu nikoho nepoznal, ale koho som poznal bola Katka, tak som zaujal, že hej, že v Bratislave, že ideme na pivo, nie, alebo niečo. A jasné, no, tak sme sa proste dali do reči a veľmi sme si rozumeli a potom sme vlastne začali aj spolu nejak proste trochu tvoriť a tak a hostovať si na koncertoch a tak a veľmi si rozumieme a máme sa radi, že ona je taká moja kvázi staršia sestra, čiže je to super. No. A máte za sebou už aj spoločnú vlastnú pieseň? Mhm, ktorá vlastne, my sme ju nahrali už dávnejšie, ale nikde nemala premiéru ešte, ani sme ju naživo nikde nehrali. A tak teraz rozmýšľame, keďže ja dokončujem album, Katka už ho má tiež v podstate hotový, že či si ho tam nedáme, že buď jeden alebo druhý, akože v rámci tých vecí ešte donútra. A uvidíme, že kde to bude viacej koncepčne pasovať, no. Čiže premiéru budeme mať teraz v tom klube Za zrkadlom prvýkrát. No. Každý si zahrá to svoje, potom sa aj stretnete na pódiu, hej. Takže na čo všetko sa môžu tešiť tí, ktorí tam prídu? Tak ja budem hrať s triom, Katka má svoj väčší band a v strede možno zahráme nejaké, možno David Bowie nejaký tribut, lebo to Katka veľmi rada spieva a teraz zvlášť, keď je to také čerstvé ešte a zahráme tento vlastný song, no a tak uvidíme, že možno sa tam nejaká jam session proste ešte strhne alebo tak. Takže rozumiete si ľudsky, rozumiete si aj hudobne, hej. Určite vás spája aj to, že máte obaja radi práve to také komorné klubové prostredie. Katka spieva výlučne po anglicky, nakoľko aj žila dlhé roky v Kanade a v USA. Ako ty vnímaš to, v akom jazyku slovenský spevák spieva? Zažil si aj teda turné Ríša Millera, hej. Ktorý spieva po slovensky, vieš to porovnať? No, to je veľmi jednoduché. No, na Slovensku je lepšie spievať po slovensky, podľa mňa. Pretože, pardon, ja to cítim tak, že ľudia, lebo ja spievam aj po anglicky, aj po slovensky, ja to tak proste kombinujem, ale rád by som sa dostal časom v podstate k tomu, že by som spieval iba po slovensky, lebo cítim to, že keď spievam, aspoň teda na mojich koncertoch, a spievam tú anglickú pesničku, tak ľudia viacej sa sústria na hudbu, aj ja vlastne podvedome, ale keď začnem spievať po slovensky, tak hneď cítim proste to spojenie, že väčšie. Hej, s tými ľuďmi, čiže a na tom Richardovom koncerte bolo vidieť tiež, že proste tí ľudia to poznajú, lebo im to proste hovorí rovno, priamo proste takto tým jazykom proste, lebo rozmýšľa jedným jazykom, hej, že všetci veľkí rozmýšľali jedným jazykom, Hendrix nespiel v maďarčine, ako hovoria Andrej Šeban a tak, čiže je to zaujímavá vec a hlavne teraz sa o tom baviť, lebo všetci chcú teraz to robiť taký trh, neviem čo, kalkulovať, neviem, s niečím a takto a po anglicky, po slovensky a ja neviem, ja si myslím, že proste tak, ako to z človeka vychádza, tak by to malo ísť. A Katka spieva po anglicky preto, lebo to cíti. Od dvoch rokov žila v zahraničí, takže je to pre ňu veľa prírodzenejšie. Presne tak. Na záver si to ešte zhrňme a pozvíme divákov televízie Bratislava. Kedy, kde, o koľkej sa na nich tešíte spolu s Katkou? Ježiš, ja si to teraz nezapamätám. Jak to je? Štvrtok 21. apríla. Štvrtok 21. apríla o 19.30, myslím, začiatok, takže dvere sa asi otvárajú od 7. A je to v klube Za zrkadlom v Petržalke. Takže tam budeme. A spievať sa nebude tam, ale spievať sa bude o chvíľu aj v našom štúdiu. Akú pesničku si dáme? Ja ešte neviem, ale ja sa rozhodnem a nejako si určite dáme. Tak sa necháme prekvapiť. Dobre. To bol spevák Jerguš Oravec, ktorý vám v tejto chvíli zaspieva a ešte uvidí akú pesničku, tak sa nechajme prekvapiť. Ťa vykážu z domu, zbal si tričko svoje staré sny, cudzí muž česotí hlavou o múr, v tvojej izbe strhnú tapety, tento skeč sa končí bez potlesku, vyme
zmeniť dnes možno každého. Sú miesta, kde ťa ľudia nechcú, smejú sa, keď dnú do živého. Povedz, povedz, čo znamená. Človek bez adresy, bez mena. Povedz, povedz, čo znamená. Človek bez adresy, bez mena. Ktoré si ma praje, ktoré so mnou môžel vylieči. Chvíľu chcem byť nežný, chvíľu ciny. V obrovskom šťastí prázdnota ma desí. Jedného dňa, keď odídeš z domu, vietor ti plachty rozfúka. V noci stretneš cudziu ženu, ktorá ti niečo ponúka. Povedz, povedz, čo znamená. Človek bez adresy, bez mena. Na záver sa vrátime na ostatné rokovanie mestského parlamentu, kde to poriadne iskrilo. Poslancov dostala do varu téma zmeny rokovacieho poriadku. Jedni hovorili o náhubkovom zákone, druhí zas operovali šetrením verejných financií. Aktuálny rokovací poriadok Bratislavy platí bez zásadnejších zmien od roku 2000. Snahu o jeho aktualizáciu avizovali poslanci už v minulosti. K reálnym krokom a k politickej dohode sa však dopracovali až v tomto volebnom období. Mestskí poslanci sa rozhodli skrátiť čas a počet diskusných príspevkov. Mnohí pochopili, nechcem hovoriť, že ja som ten vizionár, ktorý videl dopredu a videl, že takto to zastupiteľstvo nemôže fungovať. Ja som presvedčený o tom, že nikomu sa neberie právo sa vyjadriť. To právo tam je, tie výtky, ktoré počúvam často, mi prídu niekedy až naozaj také, niekedy až úsmevné, keď niekto hovorí, že niekomu chceme zabraniť rozprávať, určite to nie je pravda. Každý, kto sa chce prihlásiť do diskusie, má právo sa prihlásiť do diskusie, ale myslím, že nie je účelné, aby jeden poslanec v rámci jedného bodu vystúpil 5-krát a 5-krát 5 minút rozprával to isté. Poslanci Bratislavského klubu vnímajú zmenu rokovacieho poriadku ako krok proti demokracii. Materiál označili za náhubkový zákon. Chcete tu mať nejaké mlčiace stádo? To si myslíte, že čakajú občania Bratislavy od svojho zastupiteľstva? V prípade, že naozaj chcete nasadiť náhubkové
náhubkové predpisy, tak potom budeme skutočne volať ešte hlasnejšie. A musím povedať, že keď som si čítal tento návrh rokovacieho poriadku a jeho novely, nevidím na tom nič zlé. Takto to napríklad funguje v parlamente, že sa nemôže diskutovať do aleluja, že existujú jasné pravidlá, že sa musí hlásiť s vystúpením v presne stanovenom a určenom čase. Nie je to absolútne žiaden náhubkový návrh. Chcel by som vyjadriť sklamanie a poľutovanie, že tento návrh bol stiahnutý toho 10. decembra, lebo bolo by oveľa príhodnejšie, keby takáto náhubková novela bola schválená na Deň ľudských práv. To by malo aj istú symboliku. Ja len jedna poznámka ma zaujala, ktorú povedal pán kolega Grendel, že v prípade, že by sme boli osočení nejakým kolegom, nebudeme sa môcť brániť. Už to, že sa predpokladá také niečo, znamená, že jednoducho sa mení diskusia naozaj nie, čo hovorí, ale kto to hovorí. Toto sme už tu mali, obávam sa, že touto cestou nepôjdem. Ja naozaj diskutujem len vtedy, keď cítim, že je to bodku, ktorú mám čo povedať. Skôr sa snažím veci riešiť, ako o nich diskutovať, ale naozaj niektoré diskusné príspevky, priznajme si, sú tak absurdné, že nemá človek chuť ani nie, že diskutovať, ale ani tu byť. 16 rokov, alebo 15, takto nastavené pravidlá vyhovovali všetkým, čo tu sedeli v týchto laviciach, a prečo naraz vy, nehovorím my, vy máte potrebu tu naozaj vniesť do niečoho, čo bolo prijaté verejnosťou, čo bolo prijaté aj poslancami, urobiť takúto zmenu. Keď v minulosti tu boli zastupiteľstva, ktoré v pohode zvládali aj ťažké témy, tak dneska, tak ako spomínal kolega Bula, 7-krát prerušené rokovania, dorokovávanie. Ja si myslím, že je to úplne legitímne opatrenie, aby sme konečne sfunkčnili tento parlament. Ďakujem. S návrhom zmeny rokovacieho poriadku prišla trojica poslancov Bula, Jambor, Olekšák. Hlavným dôvodom mala byť úspora verejných financií. Nedorokovali sme už o 7 zastupiteľstiev. Jedno zastupiteľstvo stojí toto mesto približne 7000 eur. Straty z komerčného nájmu sú približne 2300 eur, čiže niekoľko desiatok tisíc eur nás stali tieto dodatočné zastupiteľstva. Ja nikomu neberiem právo na jeho názor, nech si ho povie, ale paralizovať prácu zastupiteľstva mi príde ako veľmi nevhodné. Nehovoriac o tom, že sú to finančné straty pre mesto. Ak tu máme sedieť miesto jedného dňa 3 dni, ak tu s nami majú sedieť aj odborní pracovníci magistrátu. Musíme si povedať, že v čase, keď tí pracovníci sedia tu, tak nemôžu pracovať. A to ochudobňuje nás všetkých. Potom asi logicky prichádza, že buď nestíhajú, alebo treba prijať viac ľudí. A to sú radovo 10 tisíc eur. Po novom budú môcť poslanci vystúpiť v rámci jedného bodu iba raz a ich vystúpenie nesmie presiahnuť 4 minúty. Požiadať môžu o predĺženie o maximálne ďalšie 2 minúty. Nové pravidlá rokovania budú platiť od 11. apríla. Alexandra Važanová, Televízia Bratislava. Tento týždeň môžete s nami vyhrať naozaj atraktívnu cenu. Víkendový pobyt pre dve osoby s polpenziou a relaxačným programom v štvorhviezdičkovom hoteli Pohoda Luhačovice Pozlovice. Otázka znie. V tesnej blízkosti Luhačovíc sa nachádzajú pozostatky hradu. Viete, ako sa volá? Píšte nám to na súťaž@tvba.sk. Držíme palce. Dnes vás s televíziou Bratislava ešte čaká napríklad premiéra relácie Týždeň v Novom meste. Metro dnes sa končí. Dovidenia.